Pozdravujeme deti a rodičov z Kaufland detského festivalu v Leviciach. Určite sa aj vy tešíte, že Kaufland oslavuje práve tu v Leviciach 25. narodeniny. Treba povedať aj to, že myslím si, že od dnes si Levice zaslúžia taký pekný prívlastok, že Oscarové. Všetko najlepšie Kauflandu. Prajem Kauflandu všetko najlepšie k 25. narodeninám. Chaplin hovorí všetko najlepšie Kauflandu. Čau. Kaufland. Všetko len to naj. Teď to ide, máš silu. Super Levice, ideme ďalej. Tak, deti, čo bolo najlepšie na detskom festivale? Toto. Miro Jaroš? A ešte, že pôjde Kali večer. Ja chcem každý rok som dostala sošku. Ďakujeme Kauflandu za túto super akciu pre deti. Levice!